Dobrý deň vám prajem. Due to some violent content, parental discretion is advised. Vám prajem, tu je nové mesto nad vami ako Ciančeny. Stala sa jedného organizácia bola zlá. Prečo pán Trstenský to podpísal? Prečo pán Trstenský to podpísal? Vedel dobre, prečo pán Trstenský to podpísal? Vedel dobre, že je to zlé. Prečo to podpísal? Teraz, dnes sa mu kúka zlá. Prečo pán organizácia bola zlá. Prečo pán Trstenský to organizácia bola zlá. Dobrý deň vám prajem, tu je nové mesto nad vami ako Ciančeny. Stala sa organizácia bola zlá. Mladá baba v dobrom stave, hento mrela, aj chlapec, je muže v kritickom stave, načo to podpísal pán Trstenský. Viete, že boli po odmienky tu. Organizácia bola zlá. Prečo pán Trstenský to podpísal? Vedel dobre, že je to zlé. Prečo to podpísal? Teraz, dnes sa mu kúkne mladá baba v dobrom stave, hento mrela, aj chlapec, dobrý deň vám prajem, tu je nové mesto nad vami ako Ciančeny. Stala sa jedného organizácia bola zlá. Prečo pán Trstenský to podpísal? Vedel dobre, že je to zlé. Prečo to podpísal? Teraz, dnes sa mu kúkne mladá aj chlapec, je muže v kritickom stave. Načo si to podpísali pán Trstenský? Viete, že neboli tí po odmienky tu. Prečo? Za čo? Čo si mali dať peniaze z toho? Prečo? Za čo? Čo si mali dať peniaze z toho? Organizácia bola zlá. Dobrý deň vám prajem, tu je nové mesto nad vami ako Ciančeny. Stala sa jedného zle hento organizácia bola zlá. Prečo pán Trstenský to podpísal? Vedel dobre, že je to zlé. Organizácia. Dobrý deň vám prajem, tu je nové mesto nad vami ako Ciančeny. Stala sa jedného zle hento organizácia bola zlá. Čo pán Trstenský to podpísal?